Ministerka kultúry Martina Šimkovičová prelomila močanie a vyjadrila svoje stanovisko k tomu, čo sa stalo na východe republiky. Jednoznačne sa postavila na stranu štátneho tajomníka Štefana Kufu, ktorý podľa jej slov konal správne. Vyslovila znechutenie nad tým, ako organizátori zanedbali povinné vekové označenie a v kľude pozorovali, ako v hľadisku pribúdajú neplnoleté deti. Zarážajúce je to, že táto inscenácia sa hrá na Slovensku už 8 rokov, takže všetci okolo daného predstavenia musia vedieť, aké dialógy v ňom zaznejú. No aj napriek tomuto odignorovali. Zarážajúce je to, ako sa všetci z tejto progresívnej skupinky ľudí snažia ústne ochraňovať naše deti, ale keď príde k skutočným, reálnym situáciám, kľudne to nechajú tak. Toto je presne politika, ktorá je pokritecká. Títo politici nikdy asi nepochopia význam označenia 18. Pretože keby to chápali, tak povedia, že organizátori spravili chybu. Namiesto toho Michal Šimečka opäť blúzni o cenzurovaní, vyhadzovaní z práce a samozrejme o zatrpknutom premiérovi Slovenskej republiky Robertovi Ficovi. Človek by čakal cez leto uhorkovú sezónu ako po ostatné roky, ale nie je tomu tak. Ponúkame vám reakciu ministerky Martiny Šimkovičovej, po nej bude nasledovať Tomáš Taraba a nakoniec Michal Šimečka. Priatelia, zdravím vás. Vzhľadom na pretrvávajúcu medializáciu udalosti, divadelné predstavenie prerušené štátnym tajomníkom Štefanom Kufom, som sa rozhodla zareagovať. Inscenácia hry Moje baby je v repertoári Národného divadla Košice od roku 2016, pričom samotným divadlom je označená ako vhodná pre divákov od 18 rokov. Organizátori festivalu Zogrod v Malej Frankovej túto skutočnosť však vo svojich materiáloch neuviedli. Čo považujem za veľkú chybu a zlyhanie pri organizácii. Štátny tajomník ministerstva životného prostredia Štefan Kuffa na nevhodnosť tohto predstavenia pre maloletých upozornil. Čoho dôsledkom bol fyzický útok na jeho osobu. Chcem odsúdiť akékoľvek násilie na kultúrnych podujatiach a zdôrazniť potrebu dôsledného a zodpovedného správania organizátorov pri verejných podujatiach. Ak je nejaké predstavenie vhodné pre vekovú kategóriu 18, nie je prípustné, aby bolo voľne dostupné pre deti a mladistvých. Na túto skutočnosť dlhodobo upozorňujem. Deti a mladí by mali byť chránení pred nevhodným obsahom a pred neustálym tlakom liberálno-progresívnej propagandy, ktorá im nasilu vtláča do povedomia témy so sexuálnym potónom. Toto predstavenie je ďaleko za hranicou toho, čo je pre deti a mládež vhodné. A to nie len vzhľadom na sexuálne scény. Ale aj vulgarizmy a monológy so sexuálnym potónom na úrovni tretej cenovej skupiny. Zvažujem nariadiť prešetrenie incidentu, keďže je tu podozrenie, že môže ísť o porušenie zákona. Ohrozovanie mravnej výchovy mládeže len pre ilustráciu hra je celá sexuálne ladená. Navyše sa tam používajú sexuálne pomôcky, o ktorých sa tam hovorí, ako ich používať. Je neuveriteľné a trestuhodné, že organizátori takéto niečo vôbec dopustili a neuviedli, že hra je 18. A poďalšie, organizátori ako aj herci museli vidieť malé deti, ktoré boli v hľadisku, aj napriek tomu išli ako keby sa nechumelilo. Za toto musí niekto niesť zodpovednosť. Nie sa tváriť, že takéto zvrlosti ukazovať deťom je v poriadku. Na útok na štátneho tajomníka zareagoval aj jeho kolega zo Slovenskej národnej strany, respektíve strany život minister Tomáš Taraba. Pravda je taká, že včera pred deťmi v obci Malá Franková púšťali progresívny herciperverzné predstavenie plné LGBT scén a tomu primeraný slovník. Keď Štefan Kuffa, ktorý tam bol na slávnostiach, povedal, že toto nie je vhodné pre obecenstvo plné deti, mali ho začať divadelníci byť tyčami a rozbiť mobil. Som rád, že podľa mojich informácií dané konanie má byť natočené na dvoch mobiloch, ktoré by už mali byť zaistené políciou. Toto je to násilie, ktoré rozduchávajú Šimečkovci. Verím, že čoskoro bude zverejnené, koľko na tieto primitívne braky išlo peňazí z peňazí daňových poplatníkov. Zároveň vyzýva generálneho prokurátora, aby začal konanie voči ľuďom, čo ho mali dobiť železnými tyčami. Pán generálny prokurátor Maro Žilinka, takže si zhrňme, čo vieme o predstavení, na ktorom železnými tyčami zbili kufu za to, že sa ohradil, že perverzné divadlo je pred zrakmi detí. Poprvé. Je faktom, že predstavenie bolo perverzné a preto aj autory hovoria, že ide o žáner 18+. Po druhé. Nikde nebolo označené, že ide o žáner 18+, čo hovoria dnes aj autory, že to bola chyba. Po tretie. Keďže nikde nebolo takéto označenie, rodičia na predstavení boli s deťmi, čo vidíte aj na videách. Jednoduchý učebnicový prípad trestného činu spadajúcej pod ohrozovanie mravnej výchovy mládeže. Verím, že sa generálny prokurátor nebojí ukričanej progresívnej kultúrnej obce. Samozrejme, že situáciu okamžite využil aj Michal Šimečka, ktorý to vidí úplne inak. Cenzúrujú divadlá, kádrujú príbuzných, vyhadzujú ľudí z práce veď aj ich šéf Robert Fico je čistý normalizačný káder. Zatrpnutý a frustrovaný politik bez vízie už mu zostala len pomsta. A zlostné, tragikomické postavičky ako Kufa a Šimkovičová, na ktoré sa stále viac podobá. Musíme na to spoločne upozorňovať. Každým ďalším mesiacom to uvidí viac a viac ľudí. Aj nerozhodnutí voliči, aj sklamaní voliči koalície. Ani im sa nežije lepšie. Aj oni začínajú vnímať, že koalícia sa stará len o seba, rozoštváva nás a ničí ešte aj to, čo fungovalo. Nesmieme sa vzdať, musíme ďalej bojovať a zároveň zostať sami sebou. Nepoužívať ich zbrané, neprísť o svoju dušu, no stále dôraznejšie odkrývať ich prešľapy a presviečať ľudí po celom Slovensku. A nakoniec túto normalizačnú partičku poraziť vo voľbách.